Ahojte, vítam vás opäť na cirkusovej hodine. A dnes máme špeciálnu hodinu, pretože okrem toho, že budeme cvičiť tak ako vždy, si dnes vyrobíme takéto loptičky na žonglovanie, teda jednu, a potom si s ňou niečo vyskúšame. Takže dúfam, že máte pripravené balóny, rýžu, sú balóny, rýža, igelitové takéto vrecúška, prípadne nejakú misku, aby sa vám to úplne tu na ne vysypalo. A to je všetko, čo k tomu potrebujete. Takže, ak máme všetko, budeme to robiť až na konci alebo ku koncu hodiny, tak asi môžeme začať. Ja teraz nikoho nevidím, takže nemám reakcie žiadne. Dobre, už vidím. Jej, vidím, paráda. Gretku, čau. Dobre, Greti, máš nachystané veci? Super. Dobre, nemusíš mi ukazovať, ja ti verím. Ale stačí, keď to budeš mať nachystané, potom teraz nepočujem ťa. Možno, že ťa odmutujeme. Gretku, to je iPad. Greti, teraz sa môžeš dať na hlas a povedať mi, čo si chcela? Nic si nechcela. Čau. Dobre, tak asi začneme tým pádom. OK, dúfam, že priestor na zemi máme. Začneme dnes do zeme, tak príjemne. A si predstavíme, keď sa nám tak vytepujilo, že je vonku o takých 15 stupňov viac, alebo 20. A sme na pláži, kde je strašne veľa piesku a ten piesok je mäkký a príjemne teplý, nie je úplne horúci. A vedľa nás šumí more, ale samozrejme nebudeme len vylihovať, ale ľahneme si. A keďže ten piesok je taký príjemný, budeme sa snažiť kresliť do piesku končatinami rôzne krúžky, ale aj akékoľvek iné veci, aj rukami, aj nohami. Môžeme sa skúsiť trošku popretáčať, pohrať sa s tým pieskom. Popri tom si ponaťahujeme končatiny. Ale stále myslíme na to, že chceme spraviť strašné umenie v tom piesku. Môžeme aj oboma nohami skúsiť niečo kresliť. Robíme abstraktné umenie, nemusia to byť nejaké konkrétne tvary, len kreslíme, hýbeme sa, prevalujeme sa. A pomaličky prejdeme do toho mora, vojdeme dnu do vody a premeníme sa na morskú riasu. A morská riasa bude obmývaná morom a pomaličky sa v tom, v tej vode hýbe. Niekedy sú tie vlnky také veľmi jemné a niekedy sú o mnoho energickejšie, väčšie. Plápoláme jemne. Môžu prísť väčšie vlny, rozvíriť nás. A potom sa trošku upokojíme. Aj naša hlava je jedno z našich chápadiel, riasnych. Takže tiež sa hýbe vo vode. Hm.
Dobre. A pomaly sa premeníme na chobotnicu, ktorá má veľmi mäkké chápadlá a ktorá rada obíja svoje chápadlá okolo všetkoho možného. Zatiaľ začneme, že len okolo vody. Ale chápadlá máme aj na nohách, že všetky naše končatiny, hlava môžu byť chápadlá, sú mekučké. Chobotnica samozrejme pod vodou nevydáva žiadny zvuk, čiže hýbeme sa úplne potichu. Žiaden sused vás nesmie počuť, že sa hýbete. Aj tým, že si uvedomíme, že to robíme ticho, tak náš pohyb bude mäkší. Chobotnica môže začať plávať vo vode veľmi dynamicky. Neviem, či ste videli niekedy chobotnicu plávať. Asi nie som úplne správna chobotnica, ale môžete si sami vyfantazírovať, ako tá chobotnica aktívne pláva v tej vode. A nezabudnite zapájať hlavu. Dobre. A môžeme pomaly sa z chobotnice premeniť na človeka. A z človeka sa zase budeme premieniať na iné zvery, pretože je čas zvieracích premien. Takže prvá môže byť mačka. Dáme sa na 4. A skúsime si spraviť mačací chrbát. Vyhrbiť čo najviac dozadu. Dopredu. Prehnúť čo najviac. A zasa. Prehnúť. A zasa vyhrbiť. Prehýbam. Idem dopredu. Môžem ostať trošku tu na... Toto mačky tiež rady robia. Je to super naťahovanie chrbta. Vrátime. Dobre. Teraz pôjdeme zasa tak ako zvyčajne. Zvykneme robiť buď psa, alebo medveďa. Čiže buď len kráčam po štyroch s vystretými nohami samozrejme, alebo sa odrážam. Zasa myslíme na to, že náš pes alebo medveď sú tichí, pretože idú voliť, dajme tomu, a nechcú, aby ich bolo počuť, a tak zase náš pohyb ostane trošku mäkší. Prejdeme k jaštierici, čiže budeme myslieť na to, že brucho je čo najviac pri zemi. Super, dobre, dáme si teraz zajaca, takže tak ako vždy myslíme na vystreté ruky, prsty sú od seba, nekrčíme ruky za žiadnych okolností, áno, a môžeme skákať, keď nepotrebujete vysvetlenie, s
snažím sa ísť zadkom čo najviac hore. Myslím na tie prepnuté ruky stále intenzívne. Super. Paráda. Dobre. Krásne. OK. Môžeme si dať zase kraba. A snažím sa brucho ťahať hore. Krab sa samozrejme môže poprechádzať akokoľvek. Nemusí ísť len rovno do jednej, do druhej strany. Môže ísť presne tak do boku. Alebo s nohami okolo svojej osy, respektíve okolo rúk. Super. A dáme si ešte tancujúceho kraba. Takže, pravá ruka k ľavej nohe. Ľava k pravej. Dobre. Uvoľníme. Trošku si vytrasieme aj ruky. Môžeme nimi trošku zakrúžiť ešte. Nech sa zotavia z tohoto. OK. Rozmýšľam ešte, aké zviera by sme si mohli dať. A skúsme si dať kobru. Takže dáme sa na zem. A budem sa odtlačiť rukami. Zatlačím. Snažím sa tu nás trošku odtlačiť. Zatlačím ramena dozadu. A zároveň. Tu mám aktívny spodný chrbátik a zadok. Čiže tam mám stiahnutý. Žiadne vypučenie sa. A môžem sa pozrieť dozadu. A idem dole. Zasa hore. Napnem všetky svaly. Hlava dozadu. Ešte raz. A ešte jeden. A uvoľníme. Dobre. A dáme si zuby. Teraz sme robili aj minule. Čiže som tu, ruky, nohy idú od zeme a bez pomoci rúk, nôh sa pretočím. Vrátim sa do stredu, pretočím sa sem. Som tu. Super. Naposledy. A môžem uvoľniť. Paráda. Dobre. Dáme si ešte cvičenie známe ako tým. To znamená, že pôjdeme. Predkloním sa. Nohy mám rovné. Rukami kráčam až do rovinky. A odtiaľto kráčam nohami. A odtiaľ to zase rukami. A nohami. Môžem sa otočiť, keď nemám dosť priestoru. A zase ruky do rovinky. A nohy. A zase ruky. Nohy. Ruky. Nohy. Ruky, nohy, ešte naposledy, ruky, nohy, super, uvoľním, vytrasiem,
vydýchnem sa. A pôjdeme trošku zasa ešte na brúško. A dáme si chrobáka. Chrobáka sme ešte nemali dnes. Mali sme akurát tancujúceho kraba. A chrobák je toto. Hej, obmena, kto si chcete dať obmenu, môžete si dať takto ruky za hlavu a ísť len lakťom, lakťom. Pre koho je jednoduchšie toto, môže ostať pri tomto. A kto chce sem. Dobre, uvoľním a pôjdeme na sviečky. Keď pôjdem zo stoja, môžem si dať ruky hore, pôjdem dole, vytlačím sa a späť. Teraz môžete si samozrejme pomôcť tak, že idete sem, ale keď si pomáhate, snažte sa byť naozaj rovný. Lebo tuto vieme dosiahnuť veľmi jednoducho. A kto chce ťažšiu verziu, tak si ruky nechá len tu na, vytlačí sa. A tu sa tiež snaží byť rovno. A vrátime. Dobre, skúste si. Prípadne, super, paráda. Áno, aj obidve verzie, paráda. Dobre, tak si ešte spravíme ešte dve. OK. Super. Paráda. Dobre. A pôjdeme trošku na chrbát. Takže, už sme si ho trošku rozcvičili tou kobrou. A teraz si skúsime dať plávanie. Boli sme v mori, takže je to stále v téme. A skúsime ísť sem a budeme vlastne len plávať prsia. Čiže pôjdeme spoločne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 8. Vydržím hore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre, super. Pôjdem teraz sem. Chytím sa takto jednej nohy. Pôjdem takýto oblúčik rukou. A vrátim. Super. A zase z druhej strany oblúčik rukou. A vrátim. A zároveň snažím sa tlačiť boky dopredu. Čiže nie sme tu na uvoľnení, v týchto partiách ale naozaj máme zatiahnutý zadok. Uvoľniť. Teraz skúsime si takto chytiť prsty vzadu a skúsim ruky potiahnuť čo najviac dozadu a môžem sa ešte pozrieť dozadu a môžem hrudník sa snažiť nakloniť, ako keby si predstavte, že tu máte svetielko, reflektor, a ten reflektor vám chce zasvietiť tam hore. Ešte jednu podobnú vec si skúsime. Tak, že sa chytíme tu na zvnútra stehien a budeme kráčať po tých stehnách dole a zároveň otváram hrudník. Môžem sa zase pozrieť za seba a stále myslím na to, že nie sme uvoľnení, ale zadkové svaly sú strašne stiahnuté. Vrátim. Dobre, super. Keď máte na porúdzi stoličku, tak si skúsime špeciálny stoličkový trik.
na rozhýbanie ramien. A bude to vyzerať tak, že to si takto dáhnem na kraj. Teraz sú dve možnosti. Buď si strčím ruky do tejto medzery a pôjdem trochu nižšie a budem robiť toto, že snažím sa sadnúť si na zem. Alebo sa tu nachytím a robím to isté. Snažím sa zadok pripučiť dole. Čo je vám lepšie? Je asi lepšie toto. Cítime, že sa nám ten chrbátik trošku naťahuje. A snažím sa zadok dostať na zem. To neznamená, že si ho reálne takto úplne položím, ale že sa o to snažím. Nájdete si trošku to miesto, môže to byť trošku vyššie, trošku nižšie. Ja to mám tak, že vlastne sa dotýkam stoličky tam, kde mám zhruba lopatky. Dobre, môžeme uvoľniť. Prípadne si môžeme spraviť takéto krúžky, aby sa nám trošku chrbát uvoľnil. Dobre. A spravíme si ešte kolísku. Predtým tu spravíme mostík. Čiže pre tých, ktorí sú zdatnejší, tí sa skúsia chytiť znútra nohy. Tí, ktorí tomu ešte až tak nerozumejú, môžu sa chytiť jednoducho. Tak, ako im príde. A my sa chytíme takto znútra. Pokročili. A skúsime sa vyťahnuť hore. Naraz rukami, naraz nohami. Poďte. A uvoľním. Vydýchnem. Pôjdem ešte raz. Pripraviť sa. Pozor, štart. A uvoľním. Dobre. Pôjdeme teraz na mostík. Takže spravíme si... Samozrejme, môžete si spraviť aj z vrchu. Kto vie, kto nie, tak to nebude skúšať sám. A kto nevie, si skúsime z dola. Ja budem ukazovať z dola. Ten, kto vie, pokojne choďte z hora. Čiže ruky si dám vedľa uši zhruba. A naraz budem tlačiť do rúk aj do nôh. A snažím sa zatlačiť do nôh čo najviac. Zatiahnuť zadkové svaly. Dívať sa na ruky. A môžem uvoľniť. Dobre. A teraz si skúsime sa dať do tejto pozície. Takéto sedacej, super. A môžem sa ešte snažiť trošku si roztlačiť kolienka a ako keby sa pretlačiť dopredu. Môžem sa pohýbať. Dobre. A skúsime ešte jeden mostík. Takže, pripraviť sa. Pozor. Štart. A uvoľním. Dobre. Teraz hodíme nohy za hlavu. Môžeme ich mať najprv vystreté. A teraz ich skúsime skrčiť a položiť kolena vedľa uší. A uvoľním. Dobre, super. Takže chrbát by sme mali rozcvičený. Trošku si ešte rozcvičíme nohy. Poďme sem. Trošku klobyky pohýbeme. Motýlika si spravíme. Super.
otvoríme nohy. A teraz snažím sa mať krásne prepnuté špičky, tlačiť do zeme. A kto nedokáže sedieť rovno, tak sa chytí tu na vzadu. Kto dokáže, tak sedí rovno. A ideme tlačiť petami do zeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teraz snažím sa dostať čo najviac s rovným chrbtom dopredu. Takže nič nehrbím, pokiaľ neviem ísť cez svoju osu s rovným chrbtom. Tak idem len potiaľ, keď je to toto. Aj to je dobré, len naozaj snažíme pretláčať. A nehrbíme, nehrbíme. Až keď som tu na, tak tu už je to jedno. Ale kým neprejdem sem, vlastne predstavte si, že tu máme boky. A teraz tie boky, keď nám smerujú smerom dozadu, čo je toto, tak to je zle. Ale keď ich takto viem pretlačiť, tak to je dobré a potom už nepotrebujeme až tak ten dbať na ten chrbát, či je rovný, ale stále môžeme. To nám nejako nespraví zle, takže radšej majte tie chrbty vystreté. Dobre. Podstavím sa. Predkloním sa a skúsim sa chytiť zeme. Kto sa nechytí zeme, tak len visí a snaží sa s každým výdychom ísť trochu nižšie a nižšie. Dobre, teraz dám pravú nohu pred ľavú, spravím krok, asi na vzdialenosť, môže byť na vzdialenosť šľapy, alebo aj na dve vzdialenosti šľapy, a snažím sa priťahovať sa k kolienku. Mám nohy naozaj v jednej línii, keď si predstavíte, že tu je čiara, tak tie nohy sú na tej čiare. Spolu nohu, tak ľava sa dostane pred pravú. Ide ešte krok 2. A priťahuje sa. Dobre. Uvoľním. Tlaknem si teraz, ešte si natiahnem tieto svaly. A to tak, že pôjdeme dozadu a budem sa snažiť tlačiť boky dopredu a môžeme ísť až sem dole a snažím sa boky naozaj tlačiť hore. Čiže nie je to tak, že som to takto rozčapnutá, ale naozaj tlačím celý čas. Super, Greti, perfektná. A môžeme uvoľniť. Super. Paráda. Dobre, ja si myslím, že sme sa celkom fajne rozcvičili. A teraz pôjdeme na výrobu našich super loptičiek. Trošku si pri tom oddychneme. Takže prejdem tu na stolu, kde mám nachystané veci. Zoberiem si stoličku. No. Takže moja dielnička pripravená. A začneme tým, že si zoberieme takéto vrecúško, obyčajné, gelitové, priehľadné, bežné. A nasypeme si doňho asi toľko ryža, ako je v tejto loptičke. Viem, že to je ťažké odhadnúť. Prípadne dá sa spraviť odmerka. A asi dám neviem, koľko presne. Ale verím, že to odhadnete. Musíme si nasypať. Dobre, budem to robiť nad miskou. Nech to nerozsypem. Trošku nasypem. Pozriem si, že koľko toho mám.
toho tak akurát. No, vyzerá to celkom ráno. Takže si to tu takto dám a skúsim si z toho vyformovať čo najviac guličku. Snažím sa, aby to bolo čo najpevnejšie, že keď to zatiahnem, aby som tam nemala príliš veľa vstupu. Musím to ešte trošku vstup vytlačiť. Čo najpevnejšie zatočím. Počkám, takže zatiaľ to mám takto. A nejde to? Či? Dobre. Zatiaľ začnem ukazovať ďalej. To bude také loptisko. Gréti, obávam sa. Či? No, bude trošku, je väčšia. Trošku si odsyp späť do tej misky, ale nie veľa, tak zahrsť. No. Dobre. Teraz, jak som si to zatočila, tak ukážem, že teraz to prevlečiem cez to vrecúško. Dám to takto sem. A tu zase zatočím. Neviem, či je to vidno, tak zatočila som. A teraz chytím, otvorím to vrecúško a takto to prevlečiem a pokračujem ďalej, zatočím, až kým tam ešte nejaké vrecúško mám. Dobre, už ostalo tak nič. Tam len takto nejako nacapkám. Takže mám takýto základ loptičky. Teraz zoberiem si prvý balón. Ja mám také maličké, tak mám aj trošku asi menšiu loptičku. Budem mať. A skúsim si ho odstrihnúť. Ale pozor, nestrihajte ho príliš nízko, čiže nestriham ho až, neviem, či je to vidno, to až tu na. Ale snažím sa, aby ešte z tejto úzkej časti mi tam kúsok ostal, takže radšej to odstrihnem takto. Zasa nie je príliš veľký kúsok tej malej časti, takže ukazujem takto. Pretože potom sa vám to bude strašne ťažko prevliekať. Teraz otvorím čo najviac, zoberiem loptičku, teraz dúfam, že som nespravila príliš veľkú, a skúsim to tam takto parádne navliecť. Aj všetky kúsky tohto igelitu tam napchám. A už sa mi tu naformuje krásne loptička. Trošku trčí. Dobre. Zoberieme si, keď máme, zoberieme si druhý balónik a spravíme s ním to isté. Odstrihnem. A tento balónik to neprežil. Takže mám ešte rezervné našťastie. Zoberiem. Strihnem a budem dúfať, že teraz sa mi neroztrhne. Otvorím. A teraz, tu nám mám konček tohoto balóna, tak odtiaľ toto začnem navliekať. Až to pekne navlčiem až sem. A teraz, aby sme tu nemali takúto škaredú vec, tak toto chytím a zase radšej opatrne, radšej menej odstrihnúť a naviac krát. Čiže odstrihnem, keď mi tu ostalo, buď to môžem takto trošku poťahať.
a vyzerá to takto. Tu budeme takú vodku. Takže ja mám prvú loptičku hotovú. Viem, že Gretka ešte robí, takže mnohí z vás asi možno ešte tiež robia. Že to nejde tak rýchlo. Tak ja skúsim zatiaľ spraviť ešte jednu loptičku. Vy si pokojne robte tú prvú. A ja spravím takú istú druhú. A zase prevlečiem. Zatočím. A myslím, že Gretka sa vyriešil problém na lepšie vrecúško. Pokračujem v tom prevliekaní, zatáčaní. Pripravené. Ešte mi tu ostali nejaké balóny. Dobre. Posledné dva. Tak dúfajme, že to zvládnu. Takže zasa zoberiem. Odstrihnem. Opatrne otvorím. Maličky rozťahujem. A dám dnu. Vrecuško s rýžou. Dobre. Zoberiem druhý. Odstrihnem. A teraz balón drž. Pomaličky. Trošku som ho asi malo nastrihla. Ešte z neho odstrihnem. Navlečiem. Tento mi vyšiel taký menej pekný. Takže mám tri loptičky, ale budeme používať len jednu. Takže ešte počkám, kým sa Gretke podarí dorobiť si loptičku. Dúfam, že aj ostatným sa podarilo. A potom si pôjdeme spoločne s touto jednou loptičkou zažonglovať. A ešte stále sa nám to nepodarilo. Skús to tam napchať. Neboj sa, dáš to. Treba to možno trošku viac roztiahnuť. Tak, to je ono, super.
No, pre tých, ktorí sledujú len... Á, dobre, tak máme špeciálneho snehuliaka miesto loptičky pre Gretku a my ostatní, ktorým vyšla loptička. Ty si to, Greti, potom ešte dorob? Teda, akože po tejto hodine si to môžeš prevyrobiť, aby to bolo dokonalé, ale teraz pôjdeme s touto loptičkou, prípadne keď ste nerobili loptičky a máte inú loptičku, aj to je v poriadku. Si ju zoberieme a vyskúšame si nejaké žonglerské triky. Ja tú skovičku dám ešte z cesty. Takže, dnes sa naučíme takú vec, čo je, že zip hod. Neviem, či to je úplne správne v žonglerskej terminológii, ale minimálne jeden žongler to tak volá. Takže je to taký hod, kde vlastne si prehadzujem, dajme tomu z jednej ruky do druhej. Je to takýto rýchly hod. Čiže, čo to nie je? Nie je to prekladanie si z ruky do ruky, ale je to naozaj hod. Čiže on musí byť dosť silný na to, aby nám strene nespadol. Ale aby som prehodila z tej jednej ruky do druhej. On sa samozrejme dá spraviť aj hore, dole. Aj keď to občas nevidie. Takže ostaneme najprv pri hádzaní takto. Z jednej do druhej. Môžeme najprv začať na bližšie. Tu je to ľahšie. A postupne budeme dávať ruky trošku ďalej. Ale myslím na to, aby to stále nebolo toto. Lebo to viem potom robiť aj takto a stále to nie je hádzanie. Ja som veľmi, veľmi zlý žongler, takže verím, že vám všetkým to ide výrazne lepšie ako mne. A myslím si, že keď to zvládnem ja, to zvládne úplne, úplne každý. A na to, aby sa nám nedialo to, čo sme si hovorili, že si to takto prekladáme. Si skúsime zobrať ako pomôcku takúto stoličku, ktorá má takéto okienko tu na. A môžeme skúsiť to, ups, že si to budeme prehadzovať a budem, môžem aj pozorovať, že kam sa tá ruka dostane, že či sa naozaj nedostala cez to okienko. Super. Takže dúfam, že nám to ide aj toto. Wow, Gretke sa podaril krásna loptička sa jej podarila. Tak Greti, poď sa zapojiť. Rovno si zober stoličku a ešte si to párkrát takto prehoď. Z jednej strany do druhej, z jednej ruky do druhej. Tiež môžem vzdialovať ruky. A kto chce, môžete si to stiažiť ešte tým, že si zavrie oči. Vyskúšajte, či to ide, prekvapivo sa to dá. A kto si to chce ešte stiažiť, tak môže vyskúšať takú vec, že si to bude hádzať za hlavou. Toto negarantujem, že to vyjde. Tak, nevyšlo to. Ale vy ste určite šikovnejší ako ja. Čiže... pôjde vám to lepšie, verím v to. Vyskúšajte a môžete si to skúsiť aj možno tu na. Tiež to nie je jednoduché. Takže toto je možno také cvičenie, ktoré si môžete aj neskôr skúsiť. Jedno, aj druhé, lebo samozrejme žonglovanie je veľa, veľa tréningu. Takže keď chcete zlepšiť svoje možnosti, budete toto trénovať. A ešte vás chcem naučiť dva rýchle triky. Tri. Neviem, či to stihneme. Dobre, skúsime ešte takú vec s týmto, že vyskúšame si to aj odtiaľto. Hop, hop. A skúsime rôzne smery. Keď vám to padá, nevadí. Mne to padá tiež a veľmi. Takže skúsime s tým trošku
trošku sa hrať, že vlastne tie ruky nám pôjdu do rôznych smerov. Dobre. Takže to je jedna vec, ktorú si môžete trénovať. A ďalšia vec, ideme ešte okrem tohoto zip hodu skúšať takú vec, že len vlastne pustím, chytím a občas nechytím. Viem, že žongléri sa často vyhovárajú, že kvôli svetlám im padajú loptičky, tak to je určite kvôli svetlám teraz, že mi to nejde. A môžeme to zväčšiť. Môžeme si to hodiť do hlavy napríklad. Tiež je to zaujímavý trik. Ma. Nič sa nedeje, keď nám to nevyjde. Super. Takže môžete si skúšať tieto hody. Čiže tento zip hod, ktorý sme skúšali, je za hlavou, za telom, čo je ťažké. Ale skúšali sme ho aj hore-dole, skúšali sme ho do strán. Môžete to skombinovať a môžete zároveň mať takéto. Čas sa nám minul, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za hodinu. A keď ešte chcete niečo povedať, na niečo sa spýtať alebo povedať nejaké želania na hodiny do budúcnosti, tak teraz je ten správny čas. A keď nechcete nič povedať, to je tiež úplne v poriadku. Áno. To je kývanie, či to je prihlásenie sa? Asi prihlásenie. Áno. Čau, ďakujem, že si bola. Dúfam, že sa vidíme aj o týždeň. Mhm. Dobre. Áno. Ja tu budem, ahoj, ahoj. Tak vám ďakujem a vidíme sa o týždeň. Či ešte sa niekto odmutúva? Neodmutúva? Dobre. Majte sa. No serio, pojďte mi na tu kartu.